Talentovaný 12-ročný Adam Guláš z Bánova sa aktívne venuje hre na bicie od svojich 8 rokov. Jeho talent však objavil jeho detko oveľa skôr. V mojich 4 rokoch som dostal prvé bicie, elektrické, vyzeralo to ako taký stolík. A v mojich 6 rokoch som dostal druhé elektrické bicie, ktoré vyzerali ako tieto, také čierne. A v 8 rokoch som dostal tieto, čo mám aj teraz, tieto modré. Takže keď si mal 7 rokov, môžeme sa k tomu ešte vrátiť, si začal chodiť na základnú umeleckú školu. Ako si spomínaš na toto obdobie, keď si tam začal chodiť? Pán učiteľ mi vysvetľoval noty na pomaranči. Najprv ma učil pán učiteľ Gejza Farkáš a teraz si ma prebral pán učiteľ Andrej Palacka. A okrem základnej umeleckej školy trénuješ? Trénujem aj doma a trénujem približne 30 minút denne. A cez prázdniny 10 minút každú hodinu. Hráš ešte aj na nejakých iných hudobných nástrojoch, respektíve bicích nástrojoch? Áno, hrám na kachone. To je taká krabica, do ktorej sa búcha. V akých kapelách momentálne hráš? Ja hrám momentálne v 3. Hrám v Slačikovom orchestri, vo Speváckom orchestri a v Bánovčanke, čo je dýchový orchester. V roku 2016 zahájil Adam Guláš spoluprácu so slovenským výrobcom paličiek pre bicie nástroje. A tak sa môže pochváliť aj vlastným podpisovým radom paličiek. Kvalitovo mne sa úplne páčia, veľmi sú dobré, sú ako profesionálne. Ako tí hudobníci reagujú, keď tie paličky dostanú, alebo teda ich majú a vidie tam tvoje meno a vidie, že ty si vlastne mladý chlapec ešte? Divia sa, že mám vlastné paličky a všetci mi hovoria, že ako som sa k tomu dostal, že vlastné paličky. Adam by rád svoj talent ďalej rozvíjal na konzervatóriu v Bratislave. V minulom roku začal s prípravou na talentové skúšky. Pripravujem sa na konzervatórium a pripravuje ma pán učiteľ Peter Kosorin. V čom spočíva tá príprava? Je náročná? Príprava až tak nie, ale keď už som na konzervatórium, tak pán učiteľ Peter Kosorin mi dáva všelijaké úlohy, čo mám splniť a rytmy, ktoré sa mám naučiť a potom ich prednesiem na ďalšiu hodinu. Mne by zaujímalo, ako reagujú tvoji kamaráti, spolužiaci, rovesníci na to, čomu sa venuješ? Moji kamaráti to berú tak, že hrám na bicie, niektorí si to chcú vyskúšať a keď napríklad mám oslavu narodenín, tak všetci tu hrajú na bicie a tešia sa z toho. Na záver nám tento mladý bubeník prezradil aj to, s kým by si rád zahral. Najprv poviem bubeníka, ktorý je môj najobľúbenejší, je to Števo Bugala a kapela, s ktorou by som si chcel zahrať, mám ich veľa. Od Zuzany Smatanovej, po Petra Cmoríka a tak ďalej.